Čaute kamaráti, zdravím vás pri ďalšom videjku a dnes ideme s Paťom na huby. Paťo už dneska bol na huby, ja som stal dneska neskoro. No fakticky dneska som prišiel domu, po včerajšej nočnej som nič nespal. Rovno ráno sme sadli do auta, 5 hodín cesty, išli sme zase na ďalšiu vrhácku súťaž, kde sa mi zase podarilo vyhrať tretie miesto v Nospine a druhé miesto som vyhral v tom v dueli. Takže celkom super, som spokojný na to, že po nočnej 12-ke nevyspáty, čo keď doma trénujem, tam mám problém nožik dohodiť na 7 metre a nie to ešte ísť na súťaž, takže podarilo sa, super. Mal som ten lepší deň, jak sa hovorí, pri vrhaní, takže aj keď som bol dosť unavený, tak som to dal na parádu. Takže máme ďalšie medaily doma, super. No a dneska s Patrikom tu ideme na hubky, mám tu aj panenku meso, takže zrobíme nejaké huby si aj v lese. Hovorím, Paťo už bol na huby, on už donesol, našol aj parádneho latovca a červeňáky. Tak uvidíme, že čo nájdeme teraz ešte. Dobre, keby vás také videjko kamaráti zaujímalo, tak zostaňte s nami do konca a pozrite si to. Krásne, pozrite tu. Nádhera. Takže dneska ich zoberiem domu a bude aj čo jesť v lese. A toto nožik, kamaráti, poznáte? Rybičku. To boli nožiky. Parádne masliaky, zdravé. A je ich tu plno všade. Až sme na tušáku. Tu sa prídeme teraz. Nie, že prídeme, teraz sa ideme na jesť. Bo ja už lačný a Paťo tiež. A nás som zbalil všetky veci, zjedol som len horálku a ideme do lesa, zrobíme si jedlo tam, bo to fúka jak nenormálne. A to všetko teplo by mi od variča bralo preč. Takže ideme tam a ešte popozeráme na nejaké huby. Pozrite tu krása. Nádhera. Takže denko som zabudol, takže len tak na takom pňaku si to narežem. Pňak to nareže na pňaku. Mám tu takú parádnu panenku. Také medailonky zrobíme. Čo, hrmy? Či toto? Ja som jedol doma plnenú kapustu dneska bratu, ale... V lese jedlo musí byť, to je základ, nie? Pána, ten nožík malý od Cold Steelu bratu, táto jak žiletka je. Sebe to rozložím. Čierne korenie a soľ, to je všetko. Nic.
Co ti na to povíš, bratu? Úplne pecka, ne? Bratu! Co? To je ono. Dobre. Poklepal si? To je toho rozklepané už, no, samozrejme. Že ideme rozpáliť pekáč. To ten olej dá jak... Rozpaluje sa to, či nie? Opa! Ideme po miaso. Nie to nezobral ani cibuľu, ani slabo rozpalené veci mu dáme. No na to poďme svoje. Jak? Na to poďme svoje. No aj to je pravda. Tá strana by mala ísť tam dolu. No. A už to začína, vidíš to? No. Už sa to začína smažiť. Som ho trošku prikúrel. Ja už tu mám urobené. Jak? Nie będę. To ať se smaží. Jak má vypadat? Paťo, to má vymakané, on už hotové sebe donesol jedlo. Ja si ho musím pripraviť. Dobre, toto sa peče. No, tu ja mám ten nožik. Tu je vražedný nôž. Od Cold Steelu, parádny nožiček. A bratu. Ja tam dám upiesť toto huby. No. Horúce. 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 Všetko do maskáčov treba povedať. Na dengi. Ne, pohoď. Mám tam aj ja toaletný. Zobral som aj. Toaletný je základ, bo keď vás vleše pricične. No. Ne, bratu, povedz ty. Keď vás vleše pritlačí. Neviem, či to tam vidíte, tak sa to tu smaží. Varím, pečiem, vysmážam. Ako? Panenka, no. Panenka je parádna.
To teraz dva zrobené, jemné, fajné. Mnoho vecí. No. Oh, ja to zapochopím. Húbky tu mám. Tak toľko, neviem, či to tam vidíte. Alebo to nevidíte. Také malé červeňaky som aj našiel. Pekné kozáky. To už som nemal hlavu táhnul, bratu. No dobre. Takže huby začínajú. Čert vie, či by boli na kopcoch aj dubáky. Toto je jesenské. Môžeme ísť tak ďalej a tam hore, keď ďaleko má možno vrstou cestou dolu. Tam keď ona, alebo môžeme ešte dostať až na Vrčavo Rytkaš, to nie je ďaleko tady. Jak vyjdeš na hrebeň, už len po vrchu ideš. Náš aký tam je krásny les, bráto. Tak uvidíme. Tak uvidíme, že nás nohy zanesú. Ale neverím, že by na Dubovej Duma, že by nebolo. Zepokon na Dubovu. Ale nie, ísť? Nie, tam to si fakticky šalo rybka, že už máš Dubovu, ne? No, tam už máš toto. Že by tam neboli dubáky. Podľa mňa tu by hore mali dubno, no ale... Tu pôjdeme do... Pôjdeme toto tu preskúmať. Tak, a potom hore, a do, a... hore táto cestu domov. Tak, a potom pôjdeme tam. Ale tam budú fajne hovno. Ak ťa pôjde, to ma ťažký, mám to zvedené. Tu budú, to je parádny nožiček tiež od Cold Steelu. Toto je fakt, že na také najedlo na huby, to je masaker nož. Brutálne ostrý je fakt. Toto je tak vyťahnuté, jak britva. Nie, ten nožik je strašne ostrý. To je šalený nož. Nádhera. A zaujímavé, že má hore tu takú poistku, tak sa zasúva. Daj, nechápem, aký som ja súdol. Súdol, si pamat. No a... Kámo. A tu je... Killer. No ale tam ho taký nezúskali odrobiť. No a nie. A to je tá pevná, rozumíš, že to je originál. Áno. Kde je sa volá to? Nie, to je tá chytná, tá pláva. To je originál, to je značko, je to volá. Mikov. Mikov. Ne. Teda keď to tí starí židovia toto museli mať pri sebe, nie to tie vreckové nohy. Každý jeden mal, nie? Hrebeň a vreckový nohy. Hrebeň a vreckový. Nie, tá tak nosili, nie? No hej, hej. Zradu vole, fialový hrebeň alebo modrý a... Ja sa len kúkať, jak tu varím, pečom, vysmážam. No, panenka je upečená, pozrieme, jak je zrobená. Odskúsime, no. Ňam. Kudne sa dober, Paťu, keď seš. Ňam, no, aké fajné. A tu som dal ešte na sucho pies huby. Ja som jedol, ale tak som kľud tam. Ber sebe, kľudne. Zober sebe, že celú zober, že tam také malé jesť. Hovor sa, a je to fajné. No. Mal by si ho chabiť to. He? Mal by si to chabiť. Kľudne jedz. Fajný, nie? A to je paráda, že máš to zrobené za pár minút. No isté.
pečená huba. Parazina. Masľačík. No hej. Úplne vyschnuté. Hej. To sú jedlé kašle. No hej. Perfektná ja vec. Ale tá... To je malé dojaké, ne? Hej, no tá poďme tam pozrieť. Nie, tu nie sú, viete. Tá tam, čo som chodil, ja som chodil takedy na izru, tam na aké obrovské boli brat. No. Ja tu v puse. Hej. Tu pod tom, ne? Ja som ich, ty ich varíš, bo ja som ich pekol. Ja som, jedno som aj pečené, ale varené, ale pečené mi je skúto. To vrch nadrežeš a dáš pies. Áno. Ešte si urobím na pečené určite. Hej. No a toto tu parádne, toto stromy tu. Kúkaj tam, bratu, na toto stromy tu. Tak v leše, keď ideš tak onen v noci. Také osvetlíš baterku. No. No hej, mám Sparku, fakt to som našiel. Ja neviem, že by sa nebude nalkal mojice. To brutálne vyzerá. No, také jak z hororu do jakého. A to ten tu? Pozri tam. Úplne taká čistinka, oné na taký strom, nie? Pri ňom by som sebe znal predstaviť, keby taká, že hororová scéna, takú bosorku škaredu priviazanú pri ňom, s lanami tu, alebo s reťazami poviazanú, nie? Ja by som bičoval, nie? Ty už by ju bičoval. Šalený. Ale fakt, že toto je... Naživo to neskutočne vyzerá. Neznam. No hej, jasné. Ja teraz prelomím kliatbu. Kliatba bola prelomená, bratu. Ideme domov. Tam máme veci, tam je ten strom. Museli sme utiesť. Bože, vyrojili sršne z toho stromu. No masaker. Páru mi parádne narazili do hlavy, do krku. Ale chvála Bohu, ne? Hej, nekusol ma ani jeden. A my tam išli zatrenovať sebe na tým. Už známe, čo mne nicali zrezaní. Zrejme aj tam tí so spilami utekali. Ty vole. No ale si pána až pokáde ma prenasledovali, bratu. Daj pokoj, som ucekal jak debil. Treba pomaly ísť. Oni majú veľmi dobrý zrak svine. A skazíš ich videl vylecec. A muša ma zda kde. Dzíru. No hej, to jasné. Ale... Vidíš tam dajak zde lítať zde ako? Nevidno stáť nič. To už nemu chladno na ne. Že čo? Nemu chladno. Nie, oni až do oného. Teraz práve, že sú najaktívnejšie. Čekaj, ja chcel by som sebe natočiť, že? Z tamtej strany, môže bude toto. Bereš všetko veci? Obe, tá už ja tam rúcať nebudem, ale... No nevidno, nikde vyletovať z ich. Skazy vyšli.
No tak ja už tam bratu nerúcam, daj pokoj. Snažak na mne išli. Co šli, snažak po mne išli bratu. Svine hnusné, kaj šeše tu zabijem. A už vidím bratu. Hej, to až z tej strany majú. Svine. Hnusné. Tuda, kde majú otvor, bo tam ich vidno. Hej, tam majú vchod, da kde. Svine hnusné. Dobre, idem hec. Bomby moje. Také fajné šarši od hudu. Ale lepšie mám, nevidíš? Hej. Švíže. Ja mám švíže. Také malé jak šlívka, no ale... Ňam. Ešte. Ne? Za to mi tu do tých krákov še vybrali, brat. Jak? Hruška, hej. Ne? Ne. Hruška, ne? Mhm. Ale jablko super. Kúsi, pozrite tu, aké dubáky. Tak idem jedno odvedať. Kúkaj, tie mladúčke tu sadli. Hej, dávaj, reš. Kúkaj, jeden. Mama, pozeraj. Hej, pozeraj, aký tu. Áno. A toto tu vidíš? Áno. Však toto nás čakalo, bro. Počkaj, idem pekne z mojich. Hej. Odvedať tu. Dobre, paráda. Vidíš. Dávaj, košík, dáme do košíka. Hej, aj tu sú, toto sú tu. A sa dáme. Tu sú na... Tu sú nádherné. No toto budú asi červavé jak svinia, no ale... Toto budú červavé, bratu. Dobre, dáme to po jedno. Kde by mi niekto kúpali, bo kúkaj tam, aha. Hej. Pozri, aký gúz je tam. Hej, tu ich jest. Cipal, také som ešte nevidel. Pozor, tašku. Vyber tašku svoju. Hej. Dáme do košíka a potom... Dobre, dobre, však na pokoj. Jasné, pohode. Treba orezať, popozerať, že či sú zdravé vôbec, či nebo. Keď nie sú zdravé, to zbytočne to potom brať. To tam bude fajný. To tam bude dobrý v pohode. Jasne, že? To tam zober tam, pod tým. Máš za sa sobou. Ale cípala také veľké. No nádherné. Keby to človek skorej prišiel. No, ťažko povedať. Ale hlavička je dobrá. Odražíš šo vecej pri vrchu. Že co to bude. Či bude taký istý. Aj zmenšuješ a to no to uvidíš. Si pána. Tam to bude kúka, tam je to krásne. Pána netko, skakáva, bratko.
Ale ten je krásny, no fakt. Kurva som hledal. Super. Nic noží. Tak toto je tu masáter. Je to také vychodené od zvery, tak snažím sa prejsť tade. Teraz neviem, kade prejsť. Opa. To je fajná huština, je to toto. Toto, hej, bratu. Cipa. Pozrite tu, jaké ostne, parádne. Toto, jak sa parádne zapichuje do tela. Kde to tu je na všetkom také ostne? Ty vole. Tam sa dá prejsť. Čo? To tu drahú chybu mal. Nie. Nie, ale... A to ten už jablúka ožíra. Ja umrem, jo. Ale to aké obrovské sú. Ale sme hovorili, že chceme fajne, šťavnáte, dobre sú? Ale nič moc. Hej, slabé? Lepšie. Hej, lepšie, ak si to tom do oka, nie? Dobre. Dobre, vychádzam na luku. Nekajú tu rovno šipáre, brátu, kazi teraz. Tam není šipár z Eonen, ale tu sú čisté šipáre. Aaaa! Tak som sa tu napichol na toho tu. Takže tu predrac. Tam sa hovorí, no máte zachytil, hej, hnusne. A to sa nie dopomí. Konečne, ja som tam tak dostal takú šupu po hlave, bratu, že konečne. No a pozrite, tu našiel som aj batovca krásneho. Je, paráda, bratu. Vidíš? Áno, pepka. Tam je krásny vatovec. Som hovoril, že tu sú, bratu, také miesta, originálne vatovce, taká tráva, také toto vatovce potrebujú. Pozrite tu nádhera. Krásne. A toto, hej. Hopa. Paráda. Super, nádhera. Krása. Tak toto, hej. Nádhera. No, pozrite tam, aké parádne dubáky Patrik má. Nádhera. Ja tu mám ešte v tom, v tej červenej saťore. Tu mám vatovca, ktorý sa doma vysmaží. Takže, jak som predpokladal, huby sme našli, paráda, super. Takže parádny deň dneska bol, super. Po včerajšom umornom dni, čo som hádzal nožiky, zrobím vám potom asi aj taký zostrih krátky z tej súťaži, bo dačo som tam ponatáčal. To by som vám potom tam dal, že by ste videli, jak to vyzerá taká atmosféra na takej súťaži. Hlavne po súťaži, už keď sa odovzdávajú ceny, už keď je kľud, pohoda, keď opadne stres, toto je také, už potom super. No a toto videjko, kamaráti, končí, ale čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!